Takže, čau! Vítajte pri ďalšom vlogiku. Dnes som tu ja a práve som stala, čo je na mňa asi aj vidieť. A je presne 10:03 a už som dávno mala sedieť na prednáške, ale ťažká noc, ale nie. Proste som zaspala, neviem, mne sa to nikdy nestalo, takže som z toho teraz taká vyhúkaná. Ešte k tomu som mala sa stretnúť s jednou babou, ktorej odozdávam knižky do ďalšieho ročníka, takže celá prúser. Na to som úplne zabudla, to mi asi takto vyfúčalo z hlavy, ale už som jej písala, tak chvála Bohu, to bere v pohode. Ale čo som vám chcela povedať? Dôležité informácie. Informácia číslo 1. Plánujem v pondelok natáčať haul. Áno, viem, už to malo byť dávno natočené, ale proste som nemala na to čas, lebo teraz, jak som prišla z Brna po 2 týždňoch, teda na 2 týždne po mesiaci, čo som mala skúšky, tak samozrejme snažila som sa dohnať stratený čas, socializovať sa s ľuďmi, takže som bola na všelijakých akciách a stretnutiach so všetkými a tak. Aj tento víkend bol taký ešte narýchlo, pretože v pondelky vlastne cestujem, lebo mám školu až od útorka a v pondelok som bola tak strašne lenivá, že sa mi nič nechcelo. Takže ma to mrzí, ospravedlňujem sa, ale plánujem určite natočiť tento pondelok. Musím to proste stihnúť, No, ale aj tak, mám tam strašne veľa vecí, mám tam viac vecí jak Julka. Takže dúfam, že... No, neviem čo dúfam, ale proste mám strašne moc vecí. Dúfam, že to nebude na vás až moc vecí, ale môžem vám toto ukázať teraz. To mikinku, čo som si priniesla z primárku. Hugs and Kisses. Bože, ja milujem toho psa. No a to mám takto, keď mi je zima na intráčiku, tak si ho dám, aj keď akože zima. Ja vám poviem, koľko tu máme stupňov. My tu máme, no momentálne 25, takže zima to asi nie je, ale tam sa nekúkajte, tam máme bordel. Ale proste volá, kedy mi je zima, no čo vám poviem, som asi divná. Čo ďalej, vadí som vám povedala? Aha, nezabudnite sledovať náš Instagram. Ja vás vidím. Viem, že tam nepridávam veľa fotiek, ale budeme sa to snažiť napraviť a hlavne vždy, keď je nové video, tak tam postujem fotku aj s odkazom do profilu, aby ste si to rýchlo našli. A prosím vás, keď sa vám páčia naše videá, keď pozeráte naše videá, tak nám dávajte nejakú spätnú väzbu aspoň dole v komentároch alebo palcom hore, pretože naozaj nás to baví a chceme byť viac spojení s našimi sledovateľmi, nepoviem fanúšikmi, lebo neviem ešte asi skoro povedať pardon, že mám nejakých fanúšikov, ale určite, ak sa vám videá páčia, palec hore vždy poteší. Dobre, tak sa vidíme, no v pondelok asi nie, ale v pondelok budem určite natáčať a budem sa to posnažiť čím skôr zostrihať, zeditovať, aby som vám mohla hodiť video na internet. Dúfam, že ten internet, čo máme tu, bude spolupracovať. Aj teraz, keď tam budem dávať tento vlog. A pardon ešte za to, že jak strašne moc vyzerám, ale fakt som pred chvíľou som znala, som nenamalovaná, hnusná, odporná, ale vy to prežijete, že? Dobre, tak sa vidíme pri hole. Čau!